Vitaj v Egypte, v krajine, kde väčšinu územia tvorí púšť. A v zátoke Salhašíš, 20 km od letiska Hurgáda, sa nachádza Albatros Citadel Resort, jednou z najkúzelnejších dovolenkových miest, aké som kedy navštívila. Celý hotel je postavený z koralových kameňov a vyzerá ako z rozprávky. Stojí na úpäti útesu, výhľad na Červené more je fakt brutál. Pláž je mega dlhá a piesok tak jemný. Kúpať sa budeš v lagúne s kryštálovou čistou vodou. Súčasťou hotela je súkromný prístav a epický amfiteáter. Vraj, kto sem príde, vráti sa. Ja som tu už bola 6-krát, takže niečo na tom bude. A čo môžeš robiť okrem ležania na lehátku? Výlet na more s potápaním a šnorchlovaním, jazdu na džípe alebo na ťave, po suveníri vybehni na Aldau alebo Sheraton Street, nezabudni mrknúť mešitu a rybí trh. Pre skutočných cestovateľov je trip do Káhiry, neurob takú chybu ako ja a zvol lietadlo miesto auta, 480 km je do Spain. Pyramídy v Gize sú jedným zo 7 divov sveta a ako ich postavili, to dnes nikto nevie. V ich blízkosti nájdeš veľkú sfingu, pri plavbe na Níle si spomenieš na slávnu Agátu Christie. Ak máš rád slnko, more, históriu a možno aj posmrtný život, toto miesto musíš vidieť. Egypt je skrátka zážitok, na ktorý nezabudneš. Tak čo, balíš už kufre?